Dobrý deň vám prajem, opätovne vás vítam v našej kaviarni Štúr na Pánskej ulici. Momentálne by som vám chcel odprezentovať ďalšiu z estetických káv, a teda z najčastejšie konzumovaných káv je to kafe latte. Pri príprave latte je zase nutné dodržať niektoré postupy. Je to samozrejme v príprave espressa, ako pri každom kávovom nápoji je dôležité mať kvalitnú kávu pripravenú a z jednotlivých krokov teda vytvoríme kafe latte. Pripravíme si malé espresso, ktoré je potrebné pre túto kávu. Klasicky utlačame kávu rovnomerne, dodržiavame všetky kroky pri príprave. Opäť prichádzame teda k peneniu mlieka. Pena má byť teda trošku hustejšia, má byť väčšej penovej konzistencie ako pri kapučíne, aby sa teda jednoduchšie vedelo oddeliť mlieko od kávy. Prvá zložka je teda samotné mlieko tekutého charakteru, to znamená, že to sa nám usádza na najspodnejšej časti pohára. Druhá zložka kávy je teda tá penová zložka, ktorá teda sa usádza na najvrchnejšej hladine tej kávy. Aby sme vytvorili takú pekné rozdelenie kafe latte na 3 časti, je nutné, aby sme si túto spenené mlieko nechali chvíľku odležať, aby si teda oddelili jednotlivé zložky. Ako vidíte, táto káva je pekne rozdelená na 3 časti, teda je to tekuté mlieko, je to spenené mlieko, ktoré sa drží na vrchu, a keď tam prilejeme kávu, tak sa nám pekne esteticky rozdelí na 3 časti. Teda my sa snažíme seriovať kávy do porcelánových šálok a v podstate toto je také štúrovské kafe latte.